2013 tu je, ako trasem sa jak drahý pes. Ukračovcov, vyzeračka alternátor, tu je druhý. Je to Talian, takže auto je extrémne zdravé. Čo sa týka lakovania, kapota, jeden je tu, jeden ďulek je tu, druhý ďulek je tu. K tomu lakovaniu naspäť, keď sa vrátime, boli aj demontované dole. Spravené to je podľa mňa pekne. Není to nejaký zodranec, že by to bočnica asi podľa mňa bola upravovaná. Inak nemá znútra to auto nejaké extrémne nedostatky. Nikde žiadny únik oleja, žiadna korózia. Motorík z vrchu suchý, zo spodu suchý. Takisto liferák zadný. Na aute je všetko plne funkčné. Auto je na značkách. Môžete na ňom rovno odísť. Zadné brzdy 50%. Predné brzdy 99,9%. Nové brzdy sú tu. Kapota bola určite striekaná, tmelená. No, to na betón.